Prosím, na no, můj zlatý. Prosím. No, pojď. To si robíš srandu, veď to by mohl povedat hoci kdo. Zastaň, Vincko, zastaň. Ale prečo jsem na pochodu, pověď, to je můj pes. Přestaň. Ospravedlňujem se za kolegu, prepačte. Nic se neděje, já tomu rozumím. Tu je jeho pás, aj fotka a očkovania má všetky. Ještě? A prílobe chýba, mimochodom. Ale... Aha. To vůbec nie je jako on. Podrý sa, že on sa tvári úplně jinak. Toto nie je ten pes. Stačí. Prestaň. Dobre, ale keby to bol váš pes, tak čo je to za nápad? Niekde priviazať psa? A potom po dvoch týždňoch si spomenúť, že aha, niekde mám psa. Kde? Odpadla som tu na ulici, išla som s ním od zverolekára. No, zavolali záchranku a teraz sem letím rovno z nemocnice. To je podozrivé, to je veľmi podozrivé. Takéto rozprávky, bachorečky si ja vymyslím na počkanie. Dobre, nech sa páči, psíka si zoberte so sebou. Ano. Všetky vyšetrenia sú v poriadku. No, tak... Čo? Áno. Čo robíš, Kováč? Ale starali ste sa o ňo veľmi dobre. Vidno, že mu nič nechýba. Ja mu budem chýbať. Dobre, stačí. Viete čo? Aspoň toto, prosím vás, aspoň toto. Krmili ste ho, mali ste si vydavky. Hej, prosím vás, to si... Vráť to, prosím ťa, vráť to. Dobre. Nerobte si starosti, pomáhať a chrániť, to je naše krédo. No, ale som rád, že ste sa našli. No. A inak, ako sa psík volá? Vinco. Vinc. Vinco po mojom nebohom manželovi. No, aj on bol taký maškrtníček ako Vinco. Áno, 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 všimli sme si, že je Vinco maškrtník, hej. Požral nám tu všelijaké dôležité veci, čo? Zadni, no, tak ja. Ja som taká šťastná. Z Vinca je policajný pes. No, no. To mi ženy v kostole neuveria. No, je policajný, teda bol. Tak ďakujem vám veľmi pekne. Vy ste veľmi dobrí ľudia. No, bodaj by bolo viac takých, ako ste vy. Dovidenia. Dovidenia, dovidenia. No vidíš, tak si našiel svoju paničku. Pozri sa, ako sa obidva tešili. Povedz mi, prečo, Kováčo? Prečo? Julo, schop sa. Prečo sa vždy objaví v mojom živote nejaká žena, ktorá pošľapé moje šťastie, zničí všetky moje nádeje? Gandalf!